Moje najobľúbenejšie číslo je 15 a jej 18. Moje obľúbené je číslo 18 a jej obľúbené číslo 15. Moje najobľúbenejšie jedlo sú špagety a mekáč a jej je mekáč. Moje najobľúbenejšie mekáč a jej mekáč a špagety. Takže moja najobľúbenejšia hra na Robloxe je ASMR a jej je Anomaly Hospital a ASMR. Moja obľúbená hra je Animal Hospital a ASMR a jej ASMR. Jej najobľúbenejšie nápoj je čistá voda a moje kola. Moje obľúbené pitie je voda a jej je... Hovorila, že úplne jej mlieko, ale neviem, niekedy Coca-Cola dám. Takže moja najlepšia kamarátka je Vanessa, Laura a Miška a ešte Scarlett. A jej je MK, Laura a trošku Scarlett a trošku Miška. Moje obľúbené kamošky sú MK, potom Laura, trochu Scarlett a trochu Miška a jej sú troja. Natáčam, to som ja, Vanessa, Laura, Miška a trochu Scarlett. Toto bol test BFF!